15 rokov dozadu bola ekonomika Európskej únie rovnako veľká ako ekonomika Spojených štátov amerických. Potom ste prišli s vašimi spásonosnými myšlienkami. Prišli ste s tým, že idete zachrániť svet, zachrániť Európu, zachrániť klímu a všetko bude zelené. Výsledok dnes je Amerika 1,5-násobne väčšia a s Čínou sa tu ani nechoďme porovnávať, lebo budeme všetci spoločne plakať nad tým, kam ste Európu vašimi nápadmi dostali. A potom sem prídete a poviete, že po 101. krát idete prezentovať nejaký energetický balíček a tentokrát to už vyjde. Teraz budeme zelení, teraz budú lacnejšie ceny energie, teraz sa bude ľuďom žiť lepšie, teraz budú mať konečne lacnejšie potraviny. Výsledok bude presne rovnaký ako vždy. Ľudia budú žiť stále horšie, ekonomika bude stagnovať a prepadávať sa, celý svet nás bude predbiehávať, ale vy sa budete vytešovať z veterných turbín, solárnych elektrární a elektrických nabíjačiek, ktoré sú každému úplne na nič, pretože mladé rodiny si dnes nemôžu dovoliť ani len mať dieťa. My chceme len jeden balíček. Balíček vášho odchodu. Nazvime ho balíček slobody. Balíček rezignácie tejto neschopnej Európskej komisie a chceme, aby ste so sebou zobrali aj vaše nabíjačky, aj vaše solárne panely, aj vaše veterné elektrárne, aj vaše emisné povolenky.